Spoločnosť Treva pôsobí na slovenskom trhu od roku 1990, čo nám dáva vyše 20-ročné skúsenosti v montáži, modernizácii a servise výťahov. Patríme medzi jedny z najväčších firiem v danom odbore v krajine a v servise či modernizácii zaujímame popredné miesta v množstve nami realizovaných projektov. Dôkazom sú desiatky namontovaných, nových a modernizovaných výťahov, ale aj stovky výťahov v našej správe. Veľkú pozornosť venujeme rozsahu a kvalite servisu. Naša dispečerská služba je vám k dispozícii 24 hodín denne. Kvalitu vykonávaného servisu pravidelne kontrolujeme. Samotný servis je koncipovaný tak, aby paušál zahŕňal čo najväčší rozsah prác a užívateľ mal čo najmenej starosti s prevádzkou výťahu. V prípade záujmu sme schopní rozsah zmluvy upraviť podľa priania užívateľa. Pri servise dbáme okrem jeho kvality aj na rýchlosť poskytovania servisu a dohliadame na to, aby sa všetky nahlásené chyby a poruchy vyriešili najneskôr do 2 hodín od nahlásenia. Poskytujeme pravidelné trojmesačné revízne kontroly našim odborným pracovníkom, ktoré sú taktiež v cene paušálu. Ponúkame aj bezplatné kontroly výťahov, pri ktorých poskytujú odborný výklad naši pracovníci zástupcom vlastníkov o stave ich výťahu a možné varianty riešenia zistených problémov či nedostatkov, na základe ktorých zostavíme najvýhodnejšiu cenovú ponuku pre zákazníkov. Špecializáciou našej spoločnosti sú modernizácie starých výťahov, ktoré v mnohých prípadoch nespĺňajú požadované súčasné normy, čo sa týka hlavne ich bezpečnosti, ktorá by mala byť na prvom mieste. Pri modernizácii vychádzame z okrem platných noriem aj z požiadaviek zákazníka, čo znamená, že nie je nutné vždy modernizovať kompletne celý výťah naraz, ale vykonať postupnú modernizáciu jednotlivých komponentov, ako sú napríklad privolávacie zariadenia. Nové dvere, kabíny, pri ktorých sa neporovnateľne zvýši estetika výťahu a jeho okolia. Elektronické komponenty, pri ktorých výmene sa dosahuje úspora elektrickej energie až do 30%. Nové motory, ktoré zabezpečia plynulý chod výťahu a v neposlednom rade jeho odhlučnenie. A mnohé iné časti, pri ktorých výmene sa prispieje k spoľahlivosti a bezporuchovosti výťahu. Okrem modernizácie vykonávame aj montáže nových výťahov všetkých prevedení a do všetkých druhov prostredí, či už sú to novostavby alebo montáže nových namiesto už starých a opotrebovaných výťahov. Pre neustálu kvalitu prác spoločnosť zabezpečuje pravidelné zvyšovanie kvalifikácie zamestnancov spoločnosti vykonávaním odborných školení. Pri všetkých týchto úlohách sme v neustálom kontakte so zákazníkom, v ktorom ho informujeme a konzultujeme s ním všetky už vykonané a plánované etapy prác. Hlavným princípom spoločnosti Treva s.r.o. je vysoká kvalita všetkých poskytovaných prác a služieb za čo najpriateľnejšiu cenu pre zákazníka. Okrem výhodných cien ponúkame zákazníkom pri väčších projektoch možnosť splátkového kalendáru, ktorý sa snažíme prispôsobiť zákazníkovi podľa jeho možností. Kontaktovať nás môžete na číslach alebo e-mailom na veľmi radi kedykoľvek poradíme a pomôžeme. Spoločnosť Treva, vaše komplexné riešenie výťahov.